Je chlorela napomocná? Je to niečo, čo mi pomôže alebo uškodí? A pozor na to, pretože chlorela alebo iné látky, ktoré podporujú imunitu, môžu byť aj škodlivé. Takže bacha na to. Autoimunitné poruchy a napríklad chlorela. Hej. Chlorela je jeden z doplnkov stravy, jeden z X doplnkov stravy, ktorý máme na trhu a je frekventovane používaný. Každopádne áno, chlorela a X doplnkov stravy, ktoré podporujú a posilňujú imunitu, môžu veľa ľuďom byť prospešné. Každopádne ja chcem poukázať na fakt, že je aj situácia, ktorá môže byť dosť problematická. Je všeobecne dokázané, že zhruba 5 až 10 % ľudí alebo populácie má autoimunitný problém. Hej? A autoimunitný problém znamená, ktorý som teda mal v podstate aj ja, je ten, že vlastne telo, tá imunita človeka nefunguje na 100%, hej, alebo nefunguje tak, ako by mala, ale pretože to telo má v sebe víry, má potom menšie záťaže a tak ďalej, hej, a tak to osciluje. No a imunitný systém by mal fungovať tak, že v podstate koreluje s tými záťažovými vecami, hej, viac menej, a kopíruje, to znamená tlmí všetko, aby telo fungovalo optimálne, hej. Pokiaľ je autoimunitný problém, funguje to tak, že na možno nejaké väčšie záťaže ten imunitný systém funguje prehnane, hej, prehnato, to znamená, že tá ako keby dalo by sa povedať, že nefunguje na 100%, ale funguje na 150, 200, 300%, hej, ten autoimunitný systém, a tým pádom v podstate paradoxne likviduje to telo ako také, hej, pretože to vyčerpáva a tá autoimunita defektná, ktorá je teda príliš kompulzívna alebo prílišná, je klasifikovaná ako autoimunitný problém, a napríklad tá chlorela môže byť v prípadoch autoimunitných problémov veľmi veľkým problémom, pretože tá povedzme 200% imunita sa zvýši určitou konzumáciou preparátov ešte viac, to znamená z 200 na 300-400%, a môže byť jednoznačne deštruktívna a môže byť a je vo veľa prípadoch škodlivá. Hej. Povedzme, toto percento údajne pravdivé, ja sa obávam, že bude aj o niečo vyššie už. Každopádne 75% ľudí s autoimunitným problémom sú ženy. Hej. Bohužiaľ to tak je. Každopádne, autoimunita a chlorela alebo iné látky, ktoré mi neregulujú imunitu, ale zvyšujú imunitu, sú potenciálnym problémom. Hej. To znamená, ja keď aj v praxi pracujem s klientami, tak si dávam veľký pozor, pretože tá pravdepodobnosť, že keď už ku mne niekto príde, tak pokiaľ populácia má povedzme 10% priemer ľudí autoimunitný problém, tak tých ľudí, ktorí prídu ku mne, tak je to ďaleko vyššie percento, pretože samozrejme majú tendenciu prísť ľudia, ktorí majú nejaké neduhy metabolické. Hej? A keď tam sú neduhy metabolické a aj so zažívaním, čo je môj príjm v mojej práci, tak tam tá pravdepodobnosť je
dramaticky vyššia. Hej. To znamená, že ja si trúfam povedať, že minimálne polovica mojich klientov má väčší alebo menší oficiálny alebo neoficiálny autoimunitný problém. Ten môže byť samozrejme mierny, stredný, väčší, veľký, najväčší. Hej. Najväčší je koronová choroba, zápal čreva, ucelozná kolitída. Hej. Je x prejavov, ktoré dosť súvisia a niekedy s alergiami, alebo dosť často sú tam spoločné prieniky. Hej. To znamená, ja nechcem strašiť, ja neodsudzujem chlorelu. Ja chcem len apelovať na fakt, že pozor na to, decka, pretože pokiaľ tam je autoimunitný problém, buďte opatrní, môžete nástrojmi, či už výživovými, alebo akokoľvek, stimulovať imunitný systém na to, aby lepšie reguloval. Aby reguloval, to znamená kopíroval tie skutočné potreby toho tela. Pretože ten imunitný systém musí fungovať. A keď funguje imunitný systém, ani zďaleka neznamená, že keď mi bude fungovať na 200%, že to bude lepšie. Nie, naopak. Hej? To znamená, že úplne niečo iné je regulovať autoimunitný systém alebo imunitný systém a niečo iné je zosilovať imunitný systém. To znamená, že pokiaľ má niekto zníženú imunitu, áno, vtedy je dobré ju posilniť, aby sa dostala do normálu. Ale veľa vecí a veľa ľudí si možno myslí paradoxne, že má oslabenú imunitu, ale v skutočnosti má autoimunitný problém a jeho imunitný systém pracuje nie na 50%, ako on si myslí, ale možno mu funguje na 200, 300, 400, čo je v skutočnosti autoimunitným problémom. Hej? A samozrejme, že prejavy tela sa môžu tváriť zvonka ako znížená imunita, ale v skutočnosti je to presne naopak. Takže bacha na to. Ďakujem za pozornosť, táto informácia. Dúfam, že zase niečo troška uprace. Teším sa u ďalšieho videa. Makáme ďalej. Pekný deň.